Náš tréning začneme mobilizačkami. Prvú mobilizačku, čo si dáme, uložíme sa do ľahu na bok, tvár bude otočená ku kamere, ohneme bedrové kĺby, kolenné kĺby do 90 stupňoch. Tak, ruky uložíme na seba a pôjde práva ruka do vysunutia, od lopatky vysúvame a robíme veľký polooblúk. Neustále oči, tvár za pravou rukou. Zatvoríme a veľký polooblúk. Tak. Mobilizujeme si hrudnú chrbticu a otvárame. A zatvorím. Výborne. A ešte pokračujem v pohybe. A pôjdeme ešte dvakrát. Zatvorím. A veľký polooblúk. Neustále oči sledujú ruku. A ešte posledný krát. Výborne. A zatvoríme. Tak. Pretočíme sa na druhú stranu. Do tej istej pozície, kedy kolená, bedra budú ohnuté v 90 stupňoch. Tak. Ľavá ruka na pravú ruku a opäť od lopatky vysunieme a následne veľký polooblúk. A zatvorím. Opäť nezabudnem, že oči neustále sledujú ruku. Výborne. A pôjdeme ešte dvakrát. A ešte posledný krát. Veľký polooblúk. A zatvorím. Výborne. Tak. Dáme sa do pozície na 4, kedy dlane sa nachádzajú pod ramenami, kolená sa nachádzajú pod bedrovými kĺbmi, prsty sú na široko a pôjdeme mačací chrbát, kedy s nádychom hlava ide hore, brúško nám klesne a následne výdych, vyhrbím. S nádychom ide hlava hore, široké ramená a výdych, vyhrbím. Nádych a výdych. Tak, uvoľním krčnú chrbticu a nádych. Ramena od uší a výdych. Nádych. Výdych. 3. Nádych. Výdych. 2. A výdych posledný. 1. Tak. Povolím, uvoľním. Ostaneme v danej pozícii na 4, kedy pôjdeme na striedačku, začneme ľavou rukou, s nádychom otváram hrudník,
oči za rukou a s výdychom posuniem ruku do predĺženia. S nádychom otvorím hrudník a s výdychom posuniem. Tak, nastavím sa, opäť dlane pod ramenami, kolena pod bedrovými kĺbmi a začneme nádych, výdych. Výborne. A pôjdeme ešte na túto stranu dvakrát. Nádych, výdych. Ešte posledný krát. Nádych a výdych. Tak. Položíme si ruku na podložku a pôjde druhá strana. Opäť nádych, oči za rukou, otvoríme hrudník a s výdychom potiahneme. Dva. A pôjdeme ešte posledný krát. Nádych. A s výdychom. 1. Tak. Položíme ruku na podložku. Spojíme kolena. Predkolenie bude neustále vo vzduchu. Nad podložkou, nad karimatkou. Nadýchnem sa a s výdychom hlava, oči pozrú na päty. Nádych. Hlava, nohy na stred, výdych, druhá strana. Nádych a výdych. Štyri. 3. 2. A dokončím posledný krát. 1. Tak, výborne. Lahneme si na brúško, kedy budeme mať oporu tela o spodné brúško. Dlane sa nachádzajú mierne nad ramenami. Nadýchneme sa a s výdychom urobíme kobru. Nádych, ideme dole a výdych do kobry. Tak, pánva neustále na podložke. Snažíme sa mať neustále uvoľnený zadný reťazec, zadok, zadné stehná. Nádych a výdych. Široké ramená, zadok, zadné stehná sú voľné. Výdych. A s výdychom 3. A ešte vykonáme 2 extenzie pre chrbát. S výdychom pôjdeme 2. Povolím zadok. A s výdychom posledný 1. Výborne. A uvoľním. Tak. Dáme sa do pozície, kedy dáme si pravú nohu medzi dlane. Opäť zase prsty naširoko smerujú dopredu. Zadné koleno je hore vo vzduchu. Tak. A
chodidlo je medzi dlaňami, medzi rukami. Pôjdeme s nádychom smerom k prednému kolenu a s výdychom cez okienko posunieme ruku. Opäť nádych a výdych. S nádychom opäť otvoríme hrudník a s výdychom posunieme. Tak, super. Predné koleno neustále dopredu. Dva. A ešte posledný krát nádych, otváram hrudník, oči za rukou, výdych. Výborne, tak vymeníme stranu, druhé chodidlo medzi dlane. Tak, a teraz pôjdeme. Ľavá ruka, tam kde je ľavé koleno, tak ľavá ruka, otvárame hrudník, nádych a s výdychom cez okienko opäť posuniem. Nádych, otvorím hrudník a výdych. Výborne. A ešte nádych 2. A nádych 1. Tak, výborne, super. Povolím, uvoľním. Tak, ďalšiu mobilizačku, ktorú si predvedieme a dáme, uložíme si pravú nohu pred telo s tým, že päta sa nachádza pod kolenom. Tak, celé chodidlo je na zemi, neodliepame pätu hore do vzduchu, nad podložku, ale neustále celé chodidlo na podložke. Pánvu preklopíme dopredu, podsadíme, neustále pánva bude podsadená pekne. Zatiahnem lopatky, otvorený hrudník, nadýchnem sa a s výdychom idem dopredu. Nádych, vrátim sa do východiskovej polohy a výdych, idem dopredu. Výborne. Koleno stále medzi cca 2. až 3. prstom na chodidle. Výborne. A nádych a výdych. Super. Pánva neustále podsadená a päta na podložke, na karimatke. Tak. Pôjdeme ešte 3-krát. Výborne. Tak, ešte 2-krát. A ešte posledný krát. Tak, super. Tak, opäť pánvu podsadíme, vrátime sa do pozície, kedy ideme s telom, s pánvou dopredu, ruky predpažíme a pôjdeme otvárať hrudník v smere ku kolenu. Takže Miška, otváraš smerom ku kamere a ja na opačnú stranu s nádychom otvoríme hrudník a výdych zatvorím. Výborne. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Pôjdeme 2-krát. Nádych. Výdych. Ešte posledný. Výdych. Zatvorím. Výborne. Povolím ruky. Vymeníme si nohy. Druhá noha dopredu. Tak. Opäť päta sa nachádza pod kolenom. Koleno nám nepada dovnútra. Udržíme si ho cca medzi 2. až 3. prstom. Pánvu podsadím. Zatiahnem lopatky a pôjdeme dopredu. A vrátim do východiskovej polohy. Nádych a s výdychom dopredu. Výborne. Tak. A výdych.
Pôjdeme ešte 3 krát. 3, 2 a posledný 1. Tak. Udržím stále panvu podsadenú, prenesieme sa dopredu, tak, pevné koleno, ruky opäť predpažíme a ideme otvárať hrudník. S nádychom otvorím, oči za zadnou rukou a vrátim. Výborne. Otvoríme hrudník a vrátim. Nádych a výdych. S nádychom otváram, výdych zatvorím. Poslednú z mobilizačiek, čo si dáme, uložíme sa do šikmého sedu, kedy pravé koleno bude vpredu. Tak, Koleno sa bude nachádzať medzi rukami. Tak, ruky idú dopredu, chrbát je neustále vystretý, zatiahnem opäť lopatky, otvorený hrudník, nadýchnem sa a s výdychom ide trup ku kolenu. Nádych, vrátim sa do východiskovej polohy a s výdychom ide trup ku kolenu. Tak, nádych a výdych. Tak, chrbát napriamený a výdych dole. S nádychom sa vrátime hore a pôjdeme ešte 2 krát. 2. A ešte posledný. 1. Super. Tak, vymeníme stranu. Pôjde ľavé koleno dopredu, pravá noha dozadu. Opäť ruky sa nachádzajú vedľa ľavého stehna, ľavého kolena, chrbát napriamím. Zatiahnem lopatky, otvorený hrudník, nadýchnem sa a s výdychom idem k ľavému kolenu. Nádych, idem hore s trupom. A s výdychom klesnem. A pôjdeme ešte 2 krát. A dokončíme posledný krát. Tak. A povolím. Uvoľním. Po mobilizáciách prejdeme na funkčný tréning. Začneme s prvými 2 cvikmi. Pôjdeme vykonávať 2 série. Prvý cvik ľahneme si na chrbát. Kolena dáme nad bedrové kĺby, zohneme bedrové kĺby, kolenné kĺby aj členkové kĺby do 90 stupňoch. Udržíme pekne rebra s brúškom v rovine, čiže spodné oblúky rebier sú na podložke, ale spodný chrbát netlačím na podložku. Neustále držím prítomný a aktívny vnútrobrušný tlak, pevné brúško. Ruky predpažíme a pôjdeme. S nádychom nám klesne jedna noha a opačná ruka a vrátim s výdychom. S nádychom pravá noha, ľavá ruka, výdych, vrátim. Nádych, výdych. Pôjdeme 12 opakovaní. Tak, nastavíme sa, ľahneme si na chrbát. Tak, kolena uložíme nad bedrové kĺby. Výborne. V bedrových kĺboch, kolenných kĺboch, aj členkových kĺboch máme vytvorený 90 stupňový uhol. Ruky dáme do predpaženia. Výborne. Neustále myslím na to a udržím si rebra s brúškom v rovine. Spodné oblúky rebier na podložke. Spodný chrbát je prirodzene zakrivený. Aktívny stred tela, neustále prítomný vnútrobrušný tlak. Pôjdeme. Pravá ruka a ľavá noha, nádych dole a výdych, vrátim. Nádych, opačná ruka, opačná noha, výdych, vrátim. Výborne, pôjdeme ešte 10 krát. Nádych, výdych 10, nádych, výdych 9, výdych 8, nádych, výdych 7, nádych, výdych 6, nádych, výdych 5, nádych, výdych 4, nádych, výdych 3 a ešte dokončíme posledné 2 a pôjdeme posledný.
Jedna. Výborne. Povolím nohy, ruky. Vydýcham sa. Druhý cvik, ktorý nás čaká. Ostaneme v pozícii na chrbte. Päty sa nachádzajú v blízkosti zadku. Ruky sú vedľa tela ako opora pre telo. Neustále opäť budem držať prítomný aktívny stred tela. Nadýchnem sa a s výdychom vytlačím zadok hore. Stiahnem polky k sebe. Pánvu držím v rovine. S nádychom klesnem, stále aktívny stred tela, výdych, idem hore, stiahnem polky. Nádych, výdych. Opäť pôjdeme 12 opakovaní, takže nastavíme sa. Tak, výborne. Päty môžeme uložiť troška bližšie k zadku. Tak, ruky sú vedľa tela a spevním brúško, nadýchnem sa a s výdychom vytlačím, stiahnem polky a neustále prítomný aktívny vnútrobrušný tlak. Nádych, klesnem a výdych. Nádych a výdych. 10. Nádych. Výdych. 9. Výborne. 8, 7, tak, 6, pekne, koleno, pánva, rameno, jedna priamka, výdych, 5, 4, 3, výdych, 2 a pôjdeme posledný, nadýchnem sa a s výdychom stiahnem polky, 1, výborne, tak, povolím, uvoľním, výborne, cvik zameraný na zadok a na zadné stehná, výborne, tak, pôjdeme opäť prvý cvik nášho chrobáka, takže nastavíme sa, kolena pôjdu na bedrové kĺby, tak, ruky do predpáženia, aktívny stred tela a pôjdeme. Pravá ruka, ľavá noha, nádych a výdych. 12, nádych, výdych. 11, 10, 9, 8, 7, 6, tak, super, stále prítomný vnútrobrušný tlak. 5, 4, nádych, výdych, 3, 2 a dokončíme posledný. 1, super, tak, povolím, uvoľním telo. Tak, ruky nám ostanú na karimatke, výborne, nastavíme si chodidlá, tak, momentálne sú bližšie k zadku, čiže cielíme viacej na zadok. Opäť spevníme si stred tela, aktívny stred tela, držíme vnútrobrušný tlak, nadýchnem sa a s výdychom zdvihnem zadok, stiahnem, nádych, idem dole. A výdych, 11, nádych, výdych, 10, 9, tak, 8, 7, 6, výborne, stále držím pevné brúško, 5, 4, 3, 2 a pôjdeme posledný výdych, 1, výborne a uvoľníme.
Budeme pokračovať s bočnou chôdzou, kedy si nastavíme chodidla cca na šírku ramien. Môžeme bočnú chôdzu vykonávať či už s pomôckou, a to s gumičkou, alebo bez gumičky. Prsty na nohách nám smerujú dopredu, mierny predklon v hrudníku, ako keby sedím na stoličke. Kolena dáme si pozor, aby nám nepadali dovnútra, ale neustále budeme odtlačať gumu do strán. Zatiahneme si lopatky, otvorený hrudník a pôjdeme. Krok, prísun, krok, prísun, krok, prísun. Neustále dávam pozor, aby mi špičky na nohách smerovali dopredu, aby mi kolena nepadali dovnútra. A ešte nádych, výdych, nádych, výdych. 3, 2, a ešte posledný, 1. Ideme aj do druhej strany, tak. Miška, môžeš troška zadok nižšie, troška do kolien a plynulo pokračujem. Krok, príšlap, krok, príšlap. Výborne, ramená nám nepadajú. Príšlap, krok, príšlap. A ideme ešte 3, 2 a posledný 1. Výborne, ešte zvládneme. Pôjdeme opäť doľava. Nech aktivujeme zadný reťazec, zadok. Výborne. A ešte posledný krok doľava. A ideme doprava, dokončíme poslednú dĺžku, aktívny stred tela, pevné brúško, krok, príšlap, krok, príšlap, krok, príšlap. Výborne, a ešte 3, 2 a 1. Tak, uvoľním, povolím, môžeme si gumu vyzliecť. Je to správne, hej? Ty kroky. Áno, správne, hej. Po bočnej chôdzi prejdeme na cvik, a to na drep, kedy si uložíme nohy cca na šírku ramien, alebo kvôli troška pocitu a dobrej stabilite širšie ako sú ramená. Prsty na nohách nám smerujú dopredu. Zatiahneme si pekne lopatky, ruky môžeme mať uložené v bok alebo dopredu, ale dáme si pozor, aby nám ramena nepadali dopredu. Zatiahneme lopatky, otvorený hrudník a pôjdeme s nádychom, idem dole a s výdychom smerom hore. Nádych, idem dole a výdych hore. Dáme si pozor, aby nám kolena nepadali dovnútra, neustále tlačíme kolena von a stabilná drieková chrbtica. S výdychom vytlačím. Kto potrebuje a chce si to sťažiť, môže si do rúk zobrať či už činku alebo kettlebell. Opäť zatiahneme lopatky a pôjdeme s nádychom dole, výdych, vytlačím. Pevné brúško, pevný chrbát, výdych. Tak. Myši, môžeš si uložiť troška nohy na užšie. Tak, špičky troška zavrieme, čiže dovnútra, výborne. Tak. Výborne, zatiahnuté lopatky, otvorený hrudník a pôjdeme 12 opakovaní. S nádychom ideme dole, nádych a výdych, vytlačím. Nádych a výdych, 11. Ešte idem, nádych, výdych, 10. Pevné brúško, 9. 8. Výborne. Zádok dozadu, ako keby si sadám na stoličku. 7. Nádych. Výdych. 6. 5. 4. 3. Nádych. Výdych 2 a dokončím posledný a výdych 1. Výborne. Tak, prejdeme na druhý cvik. Pozícia, kedy prejdeme na predlaktie. Druhý cvik pôjdeme vykonávať plank, kedy uložíme si lakte cca pod ramena. Tak, spojíme členky,
Dáme si pozor, aby mi zadok nešiel príliš vysoko, aby mi neklesala pánva dole, ale udržíme pozíciu od hlavy až po päty pekne v jednej línii. Držíme aktívny vnútrobrušný tlak a dýchame. Hlboký nádych až do brúška a dlhý výdych. Takže nastavíme sa, pôjdeme 30 sekúnd. Môžeme spojiť členky spolu. Tak, výborne. Oči pozerajú do karimatky, od hlavy až po päty držíme jednu líniu. Stále prítomný aktívny vnútrobrušný tlak, pevné brúško. Tak, naštartujeme časomieru a držíme. Držíme 30 sekúnd. Výborne. Pevné brúško a dýcham. Ešte držím. Výborne. Super. Tak. Ešte máme pred sebou 20 sekúnd. Nezabúdam dýchať. Hlboký nádych. Dlhý výdych. A ešte 5, 4, 3, 2, 1 a povolím. Výborne. Uvoľním celé telo. Tak. Prejdeme na druhú sériu, opäť ideme na drep, takže nastavíme si nohy, cca na šírku ramien alebo o trošku širšie, prsty na nohách smerujú dopredu, tak zatiahnuté lopatky, otvorený hrudník a ideme na to. S nádychom idem dole, ako keby si sadám na stoličku, výdych, idem hore. Nádych, výdych, výborne. Pevné brúško, výdych. Ešte 9 krát, nádych, výdych, 9, 8, 7, 6, tak, dávam si pozor, aby mi kolena nepadali dovnútra, 5, nádych, výdych, 4, nádych, výdych, 3 a dokončíme posledné 2 a posledný 1. Výborne, tak povolím. Prejdeme na plank, na záver. Opäť si uložíme lakte pod ramená, tak členky sú spojené, výborne. Oči opäť do karimatky. Výborne, nezabudnem od hlavy až po členok, držíme pekne jednu líniu a púšťame časomieru a ideme na to, držíme 30 sekúnd. Dýcham, pevné brúško. Ešte dýcham. Výborne. A ešte 10 sekúnd. A ešte 5, 4, 3, 2, 1 a povolíme, uvoľníme. Tak, tréning máme za sebou. Dúfam, že sa dobre cítiš. Cítim, hej.